Peťo Dudovič sa zhostil úlohy čerta a myslím, že táto úloha mu padla ako uliata. Čo poviete? Moderátorka Janka Poľová sa premenila na rozprávkovú sneholienku. Ako sa cítila v takejto úlohe? No vieš čo, bolo to veľmi príjemné, lebo ja si myslím, že asi každé dievča chce byť nejakou princeznou a nejakou rozprávkovou bytosťou. Mne sa to síce podarilo až v takom tom dospelom veku, takže už nie som dievča, ale tak som si splnila teda taký detský sen. No tak som Snehulienka, ale tak asi myslím, že nejaká tá podobnosť, aká taká by tam mohla byť, lebo nie, tak ona mala vlasy čierne ako ebenové drevo, povedzme, že môže byť, pleť mala ako sneh, to tak neviem úplne, že či som sa trafila, a pery červené ako krv, čo teda vyriešil rúž, takže myslím si, že nejaká tá podoba tam bude, k tomu ešte vhodná rekvizita, teda červené jablčko, tak dúfam, že naši diváci nebudú mať problém posúdiť, že koho teda vidia. A že vo mne naozaj spoznajú tú obľúbenú Snehulienku. Mikulášskú bradu si nasadil redaktor denníka Košice dnes Ľubo Ferko a úloha nezbedného čerta prischla i kolegovi Robovi Haklovi.